že starší ľudia sa už nemôžu vzdelávať, alebo neviem. Každý by mal mať právo na vzdelanie bez ohľadu na vek alebo handicap. Každý. Môj otec mal teraz narodeniny, dovršil 55 rokov a ja som mu chcela kúpiť kurz plávania, aby mohol viac rehabilitovať, oddychovať, naučiť sa viac športovať aspoň takto, pretože je to stolár viac ako 25 rokov a nechodí plávať, takže som ho chcela takto pozbudiť. V meste, v Senci, som sa to volala asi do 4 alebo 5, kde nemali, kde to mali niektorí aj na stránke a jedna plaváreň to nemala na stránke a tak som im volala, dvihla mi to pani, pravdepodobne to bola majiteľka, pretože tam bolo iba jej meno. Táto pani mala minimálne 50 rokov, viem to podľa hlasu, môžem si to dovoliť povedať, pretože dabujem a rozumiem hlasu. Dvihla mi znúdená, čomu rozumiem, že nie každý deň máme pozitívny deň v práci. Každopádne som sa aj pýtala, že či robia aj kursy pre dospelých, pretože to chcem ako dáček narodeninám. A ona sa hneď začala smiať. A smiala sa, že to čo, prečo by ste chceli, aby sa nejaký 50-ročný a to koľko, akože, to komu chcete kúpiť? A ja neviem, prečo som vôbec odpovedala potom jej smiechu a povedala som, že svojmu otcovi a chcela by som, aby mal osobného inštruktora. Vôbec, my dospelí neučíme, dospelí sa už neučia učiť plávať. A prečo by ste to chceli? A prečo vôbec nevie plávať doteraz? A tak to sa stále smiala. A vo mne sa zhrnula celá, proste všetká krv a začala som predychovať, ale iba som mi povedala, že prepáčte, ale že ja už vlastne vaše služby nechcem a myslím, že ste dosť neúctivá a vôbec, že si dovolujete takto sa vyjadrovať. A ona začala po mne kričať, že prečo si myslím, že ona je neúctivá a snažila som sa jej to vysvetliť a vlastne v tom rozhovore mi došlo, že ten mindset nezmením a ona sama bola vlastne potom urazená a skončila ten hovor rýchlejšie, ako som ja vlastne chcela. Bolo mi jej ľúto, chcela som jej napísať, chcela som ju pozbudiť, že kvôli tomu, že už je niekto po 50-ke alebo viac, alebo ja neviem, menej, možno by sa vysmiala aj 30-ročnému človeku, že má právo kedykoľvek sa učiť a vzdelávať o rôznych veciach v akomkoľvek veku. Tejto pani držím palce a možno príde ten moment, keď sa bude chcieť učiť niečo nové. Ale ja minimálne viem, že do toho prostredia nebudem dávať učiť ani svoje deti, pretože nechcem, aby takíto ľudia učili mojich potomkov, takže prajem mi všetko len dobre. Ja som rada, že ma ju nezastavila, neodradila od hľadania ďalej a hľadala som ďalej a našla som. Stala sa krásna vec, ktorá ma veľmi dojala a našla som človeka, ktorý učí v Pezinku a má to aj na stránke kurz pre dospelých, nie len pre deti. A dohadovali sme sa, ako to bude vyzerať, kedy môže prísť plávať, akú má veľkú skupinu ľudí a tento pán mi dokonca ešte vlastne so mnou začal komunikovať aj na WhatsApp a posielal mi hlasovky, kde hovorí práve o tom, že aké je to krásne, keď tí ľudia sa len naučia napríklad dýchať v tej vode a títo dospelí starší ľudia, ktorí buď rehabilitujú, cvičia alebo proste sa naučia plávať a že je to proste že sa to vlastne nedá opísať, aké je to krásne, keď sa niekto niečo naučí nové a prinesie mu to niečo pozitívne do života. A tak to vlastne rozprával do tej hlasovky a dohadovali sme sa na tom, ako vlastne bude vyzerať ten kurz plávania pre môjho otca. A ja som bola rada, že sa nezastavila v hľadaní a že ma neodradili tie telefonáty, kde mi povedali, že nie, že dospelí, to je proste zbytočné, to už sa nedá naučiť. Alebo táto pani, ktorá sa mi dokonca až vysmiala svojím zakrpateným zmýšľaním toho, že sa dospelí ľudia nemôžu už nič učiť pravdepodobne. A potom je tu tento 30-ročný muž, ktorý vedie vlastnú rodinu a učí práve dospelých plávať. A mňa to hrozne dojalo a potešilo a nahrávam to pretože ak máš okolo seba okolie, ktoré sa ti smeje na základe toho, že sa chceš niečo učiť, čokoľvek to je, tak zmeň to okolie, alebo ak máš tú silu, konfrontuj ho a pomôž mu zmýšľať inak, že sa môžeš učiť kedykoľvek, v akomkoľvek veku, či máš 10 alebo 80, vždy je tá možnosť niečoho sa naučiť a proste poznať viac sám seba a krásu okolo. A toto je
niečo, čo ti nikto nezoberie, nikdy ti to nemôže nikto nejak zobrať, že sa chceš vzdelávať a zlepšovať a byť lepšou verziou seba. Takže ak máš okolo seba takýchto ľudí, ktorí ťa iba ako utláčajú a smejú sa ti, že sa chceš niečo učiť, tak zmeň to okolie, nájdi si nových priateľov, nových ľudí, neprestávaj, pretože za tým 10. telefonátom je ten 11., kde ti povedia, že áno, robíme to, vítajte, chceme inovovať, chceme sa zlepšovať, chceme vám k tomu pomôcť. Ja verím, že to bolo zrozumiteľné a držím ti palce k novým veciam a k novému vzdelávaniu sa. Díky.